Hovorí sa, že legendy nezomierajú. Platí to aj o tých športových a futbal rozhodne nevynímajúc. Je faktom, že naše mesto sa môže píšiť množstvom významných osobností nielen kultúrneho, politického či spoločenského života, ale výsostné postavenie mu patrí aj na poli športovom, ktoré bolo zviditeľnené aj vďaka takej osobnosti, akou bol Štefan Jačiansky. Nezabudnutelný tréner, rodák z rumunského Nadlaku, je dodnes legendou a symbolom skvelého stratéga a psychológa, ktorý ovplyvnil životy, a nie len tie futbalové, mnohých dnešných legend. Za jeho trénovania sme podávali kvalitné výkony, postúpili sme do druhej celoštátnej ligy a po jesení sme tu porazili Bohemians, Plzeň, remizovali s Jabloncom, vyhrali v Liberci a podávali sme veľmi kvalitné výkony a po jesení sme skončili na prvom mieste. On mal najväčšiu zásluhu na tom, aby som sa stal futbalistom, pretože keď sme v Dolnom Kubíne hrali s Martinom z hodou okolností, tak so mne už nepočítali v Dolnom Kubíne a povedali, že aby som si našiel nejaký klub a z hodou okolností som hral proti Martinu náhodou, lebo ich tam bolo málo vtedy, našich hráčov z Dolného Kubína. Po zápase došiel pán Jačiansky do kabíny a sa pýtal, že kto mal číslo 9 a či by som šiel do Martina, tak jasné, že áno. Tieto dve futbalové legendy sme v Martine nestretli len tak náhodou. V sobotu sa na Pltníkoch odohral už 17. ročník memoriálu, ktorý nesie meno legendárneho futbalistu a trénera a ktorý vždy poctia návštevou zvučné futbalové mená. Balodýňa, neviem, či príde potom, je tu Medveď, je tu ich do Kožlej a tak ďalej, takže tých strelcov je tu viacej, no ale škoda, že každý už má určitý o svoj vek, je také počasie, aké je, ale myslím si, že určite zahrajú dobrý futbal. Veľmi super vec a vďaka pánovi Hučkovi, samozrejme, chalanov okolo toho, Máre Goli, hej, Marian Šupej, vlastne bez nich by to ani relatívne nebolo. Alebo nepokračovalo by to tak. Uctiť si pamiatku legendárneho trénera si prišli 4 mužstva, pričom Pltníky boli naozaj doslova nabité legendami a vynikajúcimi futbalistami. Skrátka, čo hráč, to osobnosť. Dušan Galis viedol klub ligových kanonierov Internacionáli Slovensko. Ďalej prišli zvučnými menami nabití hráči zo Žiliny a zastúpenie mali tradične dve domáce mužstvá, ZTS Martin a Strojárne Martin, jedno zložené z mladších a vynikajúcich a to druhé zo skúsenejších a rovnako vynikajúcich hráčov. No a hoci počasie v sobotu prijalo naozaj čomukoľvek, len nie futbalu, toto sú skrátka tí skutoční borci. Ja by som bol najradšej, keby bolo viacej takýchto akcií a preto som rád, že Marek nás zavolal a že sme mohli sem prísť a absolvovať tento turnaj. A toto počasie nevadí? Vôbec nie, veď je zima. My sa síce podrobnejšie k memoriálu vrátime aj v našej budúco týždňovej športovej relácii, no zainteresovaní už určite vedia, že víťazstvo 17. ročníka patrilo práve mužstvu trénera Dušana Galisa, teda klubu ligových kanonierov.